V apríli v 76. roku mi ochorila celá na leukémiu. Najprv riešila doktorka Kšiňanová v Karlovej Sii na zápal predušek. Po zápali predušek proste nejak celá oslabla, bola tento nejak, ťažko chodila, ani ťažko školu nemohla uniesť. Tak manželka išla z nimi ako na kramare a hneď zistili proste v tomto, že má leukémiu. Podľa krvného obrazu zistili, že má ako leukémiu. Všetci teda dúfali, že to bude ako ľahší tento druh, nebude to ťažší. Nahol sa to otočilo naopak, že bolo tak, že ten druh bol proste ťažší. Všetci mi povedali, že vydrží maximálne 3 mesiace, dlhšie snáď ani nie. Uvidíte film o spoločnosti, ktorá sa ocitla naraz cesti. Jedna cesta vedie do priepasti, druhá do neznáma. Do priepasti sa nám nechce. Do neznáma by sme mali vykročiť poučení. Mali sme pochopiť, prečo žijeme v spoločnosti, kde sú ľudia demotivovaní, ľahostajní, kde prestali veriť v reprezentantov moci. Mali by sme vedieť, prečo inštitúcie, ktoré sa starajú o naše zdravie a o naše deti, zlyhávajú. Mali by sme tiež vedieť, prečo umierame o 4 roky skôr ako ľudia v okolitých krajinách. Prečo u nás, v krajine, ktorá bola kedysi jedna z najvyspelejších, máme zhruba polovičnú produktivitu práce ako v krajinách, ktoré už tak dlho dobiehame a predbiehame. Mali by sme pochopiť patológiu každodenného života. Prečo nám pred očami bujnie, korupcie, lajdáctvo, neporiadok? Prečo sa voda nedá piť a vzduch dýchať? Toto všetko by sme mali vedieť preto, aby sme dokázali pristúpiť k činu. Aby sme dokázali riešiť problémy, ktoré nás trápia tu a teraz. V záujme budúcnosti. O tomto všetkom bude náš film. Dobrý deň, môžete na chvíľočku? Jednu otázku máme. Ponáhľame sa na schôdzu stranícku, tu máme výročie. Jedna jediná otázočka. Povedzte mi podľa vášho názoru, aké najvážnejšie problémy pociťuje táto spoločnosť? Idete na stranickú schôdzu, musíte vedieť. Ježiš Maria. Najvážnejšie problémy, no tak to je zabíjacká otázka. No. Spokojnosť by som povedal v oblasti hospodárskej a sociálnej, alebo ekonomickej. Čo máte na mysli spokojnosťou? Spokojnosť ľudí. A prečo sú nespokojní? Pretože porovnávajú svoju spoločnosť so svetom, by som povedal. A dopadá to zle pre našu spoločnosť? No tak je, že zle, ale tam tá nespokojnosť asi pramení. Mohli by sme konkrétne rozobrať to, alebo to, ale ja sa ponáhľam, pochopte, no. A čo tam poviete na tej stranickej schôdzi, keď sa tak strašne ponáhľate? No tak príďte sa tam pozrieť, uvidíte. No ja si myslím, že najprv tie obchody. V niektorých častiach, ak aj u nás na Bielom kríži, tam je jeden malý obchod, ľudí pribúda, iné tam není nič, len zelovod za potraviny, aj to málo, čo tam majú. Kto za to môže? Tak ja myslím, že v prvom rade tí vedúci na tých národných výborov a tak. Si myslím, že nie. Vy ste chceli najradšej nejaký jasný a konkrétny príklad, že? Najviac nás asi trápi to, že vozíme z chemických závodov priamo do Budmery na skládku odpad chemický. Vôbec. Prečo vás to trápi? Preto ma to trápi, lebo vôbec sa to neizoluje nič. Všetko to je do zemi. A kto to môže? Tak asi naše vedenie. Čo teraz máme robiť my? Tak ja si myslím, že treba na to upozorniť v prvom rade. Celú verejnosť, aby sa do toho obula. Ešte sa vás jednu vec opýtam. Podľa vášho názoru, čo to znamená to slovo prestavba? Čo sa tým myslí? Ja neviem, to je vôbec... To slovo neznamená nič tu na v tejto spoločnosti. To sa len hovorí. No a čo by ste, keby ste vy mohol, čo by ste urobil ako prvé? V prvom rade, vidíme to všetci, to vedenie naše je špatné. Tak momentálne, čo ma trápi? Natka, ale to je asi hlúpe. Nie, ale vážne. Čo nás tak trápi? Problémy. Každý má svoje, každého iné. A vaše najvýznamnejšie problémy sú aké? Nie také súkromné, také
No, také nejaké veľké problémy nemám. Jednu otázočku, dovolíte? No, to. Podľa vášho názoru, aké má najväčšie starosti táto spoločnosť? Hrubé, ne? No, jaké? Konkrétne? Ja neviem. Ja sa nestarám o takých oných. Si nerozumiem po slovensky. Keby som viedla tento štát, tak poprvé, ja som relatívne mladá, aj keď možno na to nevyzerám, ale by som sa asi musela strašne veľa učiť. To za prvé. Strašne veľa učiť a ja si myslím, že viesť nejaký štát jeden človek asi nedokáže, že to vždycky musí byť nejaký aparát. Aparát ľudí, ktorý je zodpovedný za ekonomiku. Proste ekonomiku musí viesť ekonom. Ja predpovedať počasie musí meteorológ a poľnohospodárstvo viesť musí poľnohospodár. Podľa vášho názoru, ktoré sú najvýznamnejšie problémy v našej spoločnosti teraz? No to je prestavba. Čo to je?